Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý, pekne vítam. Dobrý deň. Dobrý deň. Teďka, mňa poznáte? Nepočujem. Už som tu bol minulé u vás. Však bol na Vianoce, kedy to bol Webmaster. krivačka. Tak, áno. Nemôžem povedať, do Kučľovny nechodia mi tiež nie. Keďže máme dneska voľby prezidenta, tak sme došli za vami s prenosnou urnou. Dostanete lístok, ja vám tu nechám urnu a v podstate by ste vyplnili, pomôžu vám a vlastne by sme to hodili do tej urny. No babka, vy sa jej opýtajte postu voliť. Babka, čo? Stalo hore sa uvoľnil kábel a čakali ste. Môžete. No. Národ musel trpeť aj tedy a musí trpeť vždy. A sme volili Jozefa Tisu. A toho komunisti zmarnili. A Masaryka sme volili, lebo však tedy to bol prevrat. Tak Masaryk. Tomáš Masaryk, náš zbavev z jarma a výklady všelijaké mala. No, to pamätám. Už som to aj pozabudol, lebo však také starosti si nedržím v hlave. A Štefánika si pamätáte? Štefánika Trocha pamätám. Toho teda oslavovali, lebo že sľuboval slovenskému národu slobodu.